Aj keď na Slovensku padol komunizmus pred viac ako 34 rokmi, stále žijú medzi nami ľudia, ktorí sa o túto novodobú slobodu zaslúžili a nedostalo sa im dostatočného uznania. Medzi takéto osobnosti patria páter František Vikartovský a manželia Renáta a Julius Brockoví. V kostole svätého Martina v Holíči im vo štvrtok 25. apríla predseda správnej rady Ústavu pamäti národa Jerguš Sivoš udelil pamätnú medailu a ďakovný list za aktívny odpor proti komunistickému režimu a podiel na obnove dodržiavania občianskych práv a náboženských slobôd. Dovolím si teraz odovzdať pamätnú medailu Ústavu pamäti národa. To je niečo, čo som úprimne povedané ani nečakal, ale určite zase je to niečo, čo aj pán riaditeľ tu nás spomenul, že je to potrebné preto, aby zostala pamäť národa. Hej, aby sa toto vedelo aj pre všetkých tých iných, ktorí s nami potom pracovali a ešte sa borili akoby v tom takom svedectve, ktoré prišlo až po tom 90. roku. Páter František Vikartovský z radu premonštrátov bol tajne vysvetený za kňaza v 70. rokoch minulého storočia. Pravidelne sa stretával s mladými, organizoval mariánske púte a patril medzi hlavných aktérov sviečkovej manifestácie. Pre Holíčanov nie je páter Marián neznámy, keďže tu v minulosti pôsobil aj teraz je Holíč jeho súčasným domovom. Vytvárali sme tu spoločenstvo, ktoré nás potom tak formovalo aj spoločne, tak jeden druhému, tak vydávať to. Ani nie tak svedectvo, ako skôr takú posilu. Tak to bolo asi to na tom, že som ako po asi 78. roku, ja už tam pak prišiel a potom som sa tak nejak s nimi kontaktoval, ale to také ústredné, akoby aj tak práca začala tak nejak v tých malých spoločenstvách, tých ľudí, ktorí tak chodili aj do kostola, ale keď sa aj vidíte, stali takými svedkami tých oficiálnych niekedy takých stretnutí na najväčšie také bolo v Trnave, to bola Trnavská novena. Na spoločných stretnutiach sa páter Marián zoznámil s Juliusom Brockom, bývalým poslancom Národnej rady a jeho manželkou Renátou. Aj oni sa postavili počas známej demonstrácie vtedajšej moci a vďaka ich silnej viere a nezlomnej odvahe k sebe strhli ďalšie masy ľudí. My sme boli čerstvo zobratí manželia a sme sa presťahovali do Trnavy a niekoľko rokov prvých sme nemali deti, takže sme boli vlastne pre túto službu tak viac menej nastavení a mali sme na to dobré podmienky. Sme dokonca o tom napísali s Renátkou aj knihu. Tá kniha sa volá Kým prišiel november, to bolo 20 rokov od novembra 89. A keďže jeden náš priateľ nám povedal, že Julius, ak tie veci, čo ste zažili, robili, nedáte na papier, tak príde doba, že ľudia tomu nebudú veriť, že sa to nestalo. Tak my sme chodili s Ferkom, on mal auto, po farách, kde, alebo po bytoch v Činžiakoch, kde sa zišlo 15-20 ľudí a tajne premietali filmy, nehovoriac o tých akciách s mládežou. My sme radi, že Ústav pamäti národa sa venuje takejto práci, že oživuje, udržiava pamäť na veci, ktoré nám zmenili život. A myslím si, že sú aj pre súčasnosť a súčasné generácie veľmi dôležité tieto informácie, lebo o slobodu možno prísť veľmi ľahko. A je pravda, že ak sú ľudia byť šťastní, musia byť slobodní. No a k tej slobode je treba prejaviť niekedy aj odvahu a statočnosť. A ja som rád, že som vyrastal v prostredí takých statočných a svätých mužov ako Korec, Krčmer, Jukl, ktorí nás v mladosti formovali a v podstate nás na túto cestu naviedli, vlastne nám umožnili angažovať sa v štruktúrach tajnej cirkvi
a potom neskôr aj vo verejnom živote. Sloboda nebola v časoch totality samozrejmosťou a preto bolo treba ľudí, ktorí sa nebáli ohlasovať pravdu. Tieto tri ocenené osobnosti veria, že aj dnešná spoločnosť si zoberie za príklad 80. roky minulého storočia a zachová si oddanosť k pravým životným hodnotám. A jednou z našich úloh je pripomínať ľudí, nielen ktorí boli perzekovaní, ale ktorí svojou aktívnou činnosťou bojovali za obnovu občianskych slobod, náboženských slobod a demokracie, ale aj humanizmu, môžeme povedať v širšom slova zmysle. A takýmito osobnosťami je František Vikartovský, Renata Brodsková a Julius Brodska, ktorí sa ako členovia tajnej cirkvi aktívne zapájali do aktivít, ktoré nám prinavrátili slobodu. A práve preto si ich aj formou pamätnej medaile Ústavu pamäti národa chceme uctiť, ale čo je rovnako dôležité, chceme ich ako osobnosti nášho zápasu za slobodu pripomenúť aj širokej verejnosti. Dnes majú mladí ľudia, aj ľudia v dnešnej slobodnej spoločnosti, ten problém, že musia si strážiť tú pravú slobodu, aby ich tá sloboda nezničila. A na druhej strane treba o tú pravú slobodu a o pravé hodnoty stále bojovať, čiže tie kresťanské čnosti, vrátanie odvahy, to dnes potrebujú. Mne sa veľmi páčila ešte vtedy na Slovensku, Páter Krapka žil, to bol jezuita, a tak navštívil ho generálny predstavený Pedro Arrupe. To boli, tak si ani neviem, 89 alebo aj 90 rokov, ale jeho taká veta krásna bola, pamätajte, že aj v ťažkých časoch sa dá žiť povrchne. Áno, tak to by som asi tak aj sebe, ale aj iným, aj dnešným ľuďom tak odkázal, že nech sú akékoľvek časy, ale treba žiť presvedčivo, úprimne a tak nejak naozaj opravdivo.